tad stvoril čoveka, aby bol komunikatívny. Aby bol milovaný, aby miloval. Drahí moji, ale človek, on stal sa neverný, zhrešil a preto prišlo zlorečenstvo na celý ľudský rod. Diabol, veľký otrokár, on si celý ľudský rod zotročil a zobral sebe do službe. Moji drahí, a potom prišli bolesti, prišla veľká tragédia pre ľudstvo, ľudia začali zomierať, ľudia boli naplnení úžasom, strachom, ľudia sú naplnení beznádejnosťou a nevedia, kam sa pohnúť. Prišlo to preto, že človek odišiel od Boha. Ale Boh, ktorý bol, je a bude večná láska, on neprestal milovať človeka, on neprestal myslieť na človeka, on neprestal snívať o človekovi, o jeho krásnej budúcnosti, o jeho zvláštnej budúcnosti. On, i keď nenávidí hriech, on predsa v podstate zostáva Bohom lásky a miluje hriešnika. Moji drahí, on dal zákon a hovorí nám zákon o tých, ktorí boli pod zákonom, aby všetky ľudské ústa boli zapchané a celý svet, aby bol vinný Bohu, pretože zhrešil. Drahí moji, bol celý ľudský rod pohrúžený, áno, veľkým nešťastím.